Takže prajem pekný deň. Dneska som sa rozhodol natočiť videjko o tejto stránke s názvom PaidWords. Takže je to fakt super stránka a rozhodol som sa, že vám ju ukážem v tomto videjku. Takže objavil som ju asi pred 2 mesiacmi a ako vidíte, toto je môj zisk za tie 2 mesiace. Je to $320, čo je slušné podľa mňa. Takže a teraz by som vám chcel povedať čo o tom, ako to funguje. Takže ide o to, že každý deň dostanete balík bab reklám, ktoré vyzerajú asi takto. Vlastne pozrite si ich a to je 30 sekúnd. Odpíšete captcha kód a dostanete 25 bab. Za deň môžete dostať až 16, takže týmto získate tie bab pointy a následne ich môžete vidieť tunák. Potom sa vám tieto bab body premenia na reklamy, za ktoré dostanete už naozajstné peniaze. Takže ako vidíte, jak mám tunák, sú to fakt krásne čísla. Myslím, že takéto sumy nenájdete na iných klikačkách. Takže potom samozrejme vy zo začiatku budete mať trošku menšie, nejaké centové a tak, ale keď zarobíte váš prvý dolár, tak môžete si kúpiť vlastne reklamu na nejaký iný váš projekt, to je tunák. Vytvoríte si vlastne kampaň, ktorá stojí $1 a za ten $1 dostanete 50 pozretí vašej stránky, potom 25 pozretí vašeho veľkého banera a 100 pozretí menšieho banera. A vlastne dostanete ešte k tomu, čo je najdôležitejšie, 3100 tých bab bodov, ktoré majú vlastne hodnotu $55. Takže zarobíte 55 centov vlastne, keď potom vyklikáte tie reklamy. A ak je to možno samozrejme tie reklamy si kúpiť hneď a nemusíte ten dolár zarábať, lebo by vám to trvalo povedzme, že týždeň, tak môžete sa napríklad dať kúpiť hneď za $5 a dostanete ten určitý počet bab a začnete vlastne zvýšia ako ostatní. Tak potom sú tu rôzne hry, kde môžete vyhrať tie bab. Ako vidíte, časom vytvorím na túto stránku aj stratégiu, vlastne ako najefektívnejšie tieto reklamy využívať. Takže to vám dám potom do popisu. A keď zarobíte peniaze, tak si ich môžete poslať na tieto internetové peňaženky, ktoré tu vidíte, cash out. Takže je ich tu dosť. A potom nakoniec by som ešte spomenul, že môžete samozrejme pozývať vašich priateľov alebo ľudí na túto stránku. Dostanete 5% z ich klikov na reklamy. Takže ak takto klikne za $1, dostanete 5 centov a 10% z ich nákupov reklam. Takže je tu samozrejme fórum, support, všetko. Takže ak máte záujem skúsiť túto stránku a začať zarábať naozajstné peniaze cez internet, tak link máte v popise. A prajem vám, aby sa vám to podarilo tak ako mne.